Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri ďalšej epizóde série, kde berieme detské filmy až príliš vážne. Dnes si rozoberieme 20 momentov z druhého pokračovania filmu Zootropolis, kde zjavne logika odišla na dovolenku vlakom Regional Express z Kisaku a už sa nevrátila. Zootropolis 2 je film, na ktorý sme všetci čakali. Viac akcie, viac humoru, viac postav a zároveň aj plno nelogických momentov. Skôr ako sa pustíme do hlúpej logiky, navštív tak ako vždy kartu príspevky a zahlasuj o film do nasledujúcej časti. V tomto hlasovaní to budú tieto 3 filmy. Tak a poďme na to. Upozornenie. Nasledujúce tvrdenia treba brať s humorom a s nadhľadom. Nie všetko je myslené úplne vážne, ide hlavne o zábavu. Prečo neodfotili policajtov tak, aby ich bolo na fotke vidno všetkých? Slona neradíme ako súčasť týmu, alebo ako vlastne? Okuliare držia na hlave tak, že sú založené za ušami. Ako ale držia okuliare na hlave Nickovi? Alebo ešte lepšie starostovi Brianovi? Lišiaka Nicka ráno budí časovač, ktorý sa dá nastaviť maximálne na 1 hodinu. Kedy chodí potom vlastne spať, ak o 5:30 ráno vstáva? Že by o 4:30? Ovca odnáša vlnu z kaderníctva do obchodu s vlnou, aby si iná ovca mohla kúpiť sveter z vlny. What? Ako si tento pásavec obliekol uniformu, ak pásavce ako zvieratá majú pancier zrastený s telom? Z čoho sú napájané žiarovky na bruchu mroža? Odkiaľ majú elektrinu? Kde zmizlo horizontálne madlo z dverí v ďalšom zábere? What? Jeden jediný náraz barana do dreveného stĺpa zapríčini rozpad celej budovy, vrátane podlahy, strechy a stien. Schválne, no skús nalepiť náplast na zajačiu srst, či bude držať. Pochybujem. Odkedy má had ľudské zuby? Ak ústa hada vyzerajú takto. Ak by chcel Nick, kľudne by sa z policajného auta dostal bez problémov von, keďže mreže na aute sú širšie ako jeho hlava. Nemal by ísť tento škrečok do inej cely? Rovnaký problém ako pri Nickovi. Utiec z cely by zvládol aj po slepiačky. A to už nehovorím o tejto bobrici. Ako si starosta Brian pozapínal gombíky na svojom saku, ak nemá ruky? What? Vážne potrebuje had na spanie spacák? Ako môže kamera snímať dvere do klimahradby, ak tam žiadna nie je? Ako náhle skončí napínavá scéna, počasie sa zázračne behom milisekundy zmení zo snehovej búrky na slnečno. Nice. Dom Garyho rodiny vyzerá, ako keby ho opustili včera a nie pred 100 rokmi. Ako dokázal had prestrihnúť nožnicami pásku? Ako vlastne chytil nožnice chvostom? Dospelý hroch váži podľa Google 1,5 až 3 tony. Otázka znie, z akej zliatiny je potom vyrobená táto stolička. A inak nechápem, kedy Nick pozbieral kúsky rozbitého diktafónu, ktoré na konci filmu daroval pozliepané Judy, ak potom, čo mu spadol diktafón zo skaly, ho hore na skale zatkli a odtiaľ išiel rovno do basy. Bonus na záver, počkať, vidím dobre, že by Volkswagen? Das Auto. Na dnes je to odo mňa všetko. Ak chceš vedieť, čo nedávalo logiku v prvej časti Zootropolis, klikni na odkaz, ktorý dávam do popisu videa. A klasicky, ak sa ti video páčilo, klikni na tlačidlo like a ak ťa baví moja tvorba a chceš viac takýchto videí, klikni na červené tlačidlo odoberať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.